Vítame vás pri sledovaní videa My diskutujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. Dobrý deň, pozdravujeme vás zo štúdia denníka SME, tuto v Bratislave, ale trošičku meškáme, lebo sa nám musel spojiť celonárodný signál na všetkých platformách, na ktorých nás môžete sledovať, takže už sme tu pre vás. Budeme sa rozprávať o závislostiach inak, pretože na www.závislosti inak sa dial taký prieskum, ktorý bol celkom, myslím si, že úspešný a hutný, lebo sa ho zúčastnilo 14 661 Slovákov, čo je relatívne nevídaný počet a ide o projekt vydavateľstva Petit Press, konkrétne teda regionálnych novín My na celom Slovensku, kam vás pozdravujeme a je na čase privítať hostí, s ktorými budeme rozprávať hlavne o drogových závislostiach dnes. Pani Jana Žemličková, riaditeľka sanatória AT v Bratislave, dobrý deň. Pekný deň prajem. A takisto je tu Dorota Motová, herečka, publicistka, speváčka, cestovateľka a môžeme povedať, že osoba, ktorá má vlastne kontakt so závislým človekom v rodine. Áno. A k tomu sa ešte dostaneme. A možno, že aj k tomu, ako teba ľudia vnímajú v súvislosti so závislosťami. A ešte Andrej Vršanský, výkonný riaditeľ Lígy za duševné zdravie. Ahoj. Ahoj. Čau. Ja mám rada, keď ideme tak od podstaty a od toho, čo nám dá nejakú kľúčovú pointu. Čo je podstatou závislosti ako takej? Čo je za ňou? Je tam niečo, čo človeku chýba a potrebuje to naplňať? Alebo ako by sme mohli ten vzorec závislosti pomenovať? Ja to najprv pomenujem tak, jak by sa to malo, že to je vlastne akási deregulácia chémie v mozgu. Uh-huh. To znie tak čudesne, ale v podstate prejavuje sa to u každého človeka, lebo máme uspôsobený mozog na to, aby sme vedeli rozlíšiť, čo je príjemné a čo nie je príjemné. A máme tendenciu to príjemné ako keby stupňovať. A potom to začneme nazývať slasťami. Keď to stupňujem ďalej, môže sa z toho stať zlozvyk a ako náhle sa pridružia abstinenčné príznaky, začíname hovoriť o chorobe. Vy ste to pomenovali teraz tak veľmi chemicky, ale to, že sa nám udeje nejaká chemická deregulácia v mozgu, to závisí od čoho? Celý ten mechanizm... Lebo znie to tak, že to sa niekomu prihodí a niekomu nie. Aj sa to tak deje a nikto nevie, kedy sa to komu prihodí. A paradox je ten, že komu sa to prihodí, ten práve si o sebe myslí, že on to nemá. Je tam veľa zvrátenosti. Tá najväčšia je, že každý si myslí, že jemu sa to nemôže stať. A ja si to dovolím nazvať tak, jak to ja hovorím tým mojim, ktorí chodia, že vlastne ide o akúsi poruchu alebo nadštandardnú túžbu po nejakej odmene, aby som sa cítil dobre. Čiže chýba nám niečo. A každý to chýba, všetci to vnímajú tak, že je nám dobre a chceme ešte lepšie. Uh-huh. Nemá pocit, že mu chýba. Dokonca ja som spočítala asi 14 motívov, ktoré sa udávajú ako dôvod, že teda človek komunikuje s drogou. A samozrejme, treba povedať, že droga tam je aj alkohol, aj všetko to, čo ovplyvňuje vedomie. Čiže môže začať drogovať človek, ktorému je naozaj vo všetkých rovinách jeho života dobre? Myslím si, že niečo hľadá. Ja by som to nenazvala dobre. Ja by som to nazvala, že túžim po niečom, čo si myslím, že mi privodí lepší pocit. Mm-hmm. Ja poznám aj takých, ktorí sa rozhodnú, že nechcú prestať, ale potrebujú si oddychnúť, lebo už nevládzu, už sa im zničil život. Už majú ako keby negatívne dôsledky. Mm-hmm. Ide aj do liečební, alebo aj príjme väzenie, lebo tam je nutený si ako keby oddychnúť a znovu ten kolotoč roztočí. A je to stále rovnaká závislosť. Čiže teoreticky sa to môže aj prakticky týkať nás všetkých. Netreba sa z toho vymedzovať. Vy sa venujete v Lige za duševné zdravie väčšinou a hlavne teda prevencii a osvete. Z vašich skúseností vieš povedať, akí ľudia sú možno najohrozenejší a majú najbližšie k tomu, aby prepadli závislosti? To je otázka, na ktorú pani Žemličková by vedela asi lepšie odpovedať, ale ja si myslím, že treba povedať, že to sa týka naozaj každého. Ono, keď to zaradíme do tej témy duševných poruch vo všeobecnosti,
tak duševné poruchy jednoducho nevznikajú preto, lebo niekto má nedostatok vôle, alebo preto, lebo je nezodpovedný, alebo preto, lebo jednoducho sa správa, ako by sa nemal správať, alebo to nemá v poriadku v hlave, tak ako si väčšina ľudí stále myslí. To sa jednoducho niekomu môže prihodiť v dôsledku samozrejme, či už nejaké chémie v mozgu, alebo v dôsledku nejakých udalostí životných, mm-hmm. ktoré jednoducho vie spracovať, nevie spracovať. Ale panuje tam taká stigma, ktorá vlastne súvisí s týmto omylom, že ja dostanem nejakú chorobu v oblasti duševného zdravia preto, lebo nemám dosť silnú vôľu. To jednoducho nie je pravda. A preto, lebo ľudia majú tendenciu si toto myslieť, tak práve preto existuje vlastne odsudzovanie ľudí, ktorí podstupujú také typy problémov, čo vlastne zhoršuje riešenie ich situácie v konečnom dôsledku a paradoxne vlastne ich núti k tomu, aby pokračovali v tom, čomu chceme zabrániť tým, že ich tak označujeme. Áno, ako náhle má človek tú nálepku, tak v podstate tú energiu, ten zvyšok energie ako závislý človek, ktorú má míňa na to, aby bojoval s tou nálepkou a nie na to, aby riešil vlastne tú svoju závislosť. Ty si odpovedal veľmi presne a pani Žemličková možno hovorila ešte viac, ale keď si hovoril o tej prevencii, alebo teda, že vy sa venujete prevencii, tak je možnosť venovať sa nejakej samoprevencii, aby som ja ako človek sa vedela aspoň minimálne pozorovať alebo udržiavať si nejakú svoju vnútornú harmóniu, ktorá ma neprivedie k tomu, aby som potom siahol po drogách alebo nejakej... Samozrejme, že na osobnej úrovni každý má svoju zodpovednosť za svoj vlastný život a mal by sa teda si formovať ten život tak, aby žil čo najzdravšie a najzdravšie znamená, aby bol schopný mať sociálne vzťahy, aby bol schopný mať intimné vzťahy, aby jednoducho vedel v spoločnosti nejakým spôsobom fungovať a aby bol aj fyzicky zdravý. Ale do toho vstupuje ešte jeden veľmi dôležitý faktor a to je prostredie, v ktorom sa pohybujeme. A to prostredie, v ktorom sa pohybujeme, je vždy silnejšie ako tá individuálna bytosť. A preto my sa snažíme vlastne ovplyvňovať tú kultúru v komunitách jednotlivých, napríklad v školách, napríklad v pracovnom prostredí, napríklad v mestách alebo i v iných malých komunitách, ktoré sú nejakým spôsobom uchopiteľné, lebo spoločnosť nie je uchopiteľná nikým, ale komunita je jasne zadefinovateľná, tak ovplyvňovať to prostredie tak, aby práve, že ľudia sa nehanbili rozprávať, aby vedeli sa počúvať, aby vlastne vyplavovali a rozprávali o tom, čo ich trápi, aby tí druhí vedeli ich počúvať a vytvárali im prostredie vlastne na to, aby hovorili a pomenovávali tie svoje pocity, ktoré keď jednoducho dusia dlhodobo, tak áno, môže sa to prejaviť rôznymi spôsobmi. Môže sa to prejaviť tým, že príde nejaké panické ataky, môže sa to prejaviť depresiou, môže sa to prejaviť ale aj závislosťou. A to je tá vec, ktorú my všetci vlastne podľa môjho názoru môžeme urobiť a môžeme to robiť každý deň. Ovplyvňujeme na to prostredie okolo seba tak, aby jednoducho bolo priateľskejšie, ochotnejšie, vľúdnejšie, otvorenejšie, lebo to je vlastne tá prevencia, ktorú my vieme spraviť na tej osobnej úrovni najlepšie. Čítala som rozhovor s pánom Knutom od vás z Ligy za duševné zdravie a hovoril, že často ľudia siahajú k drogám po nejakom pracovnom vyhorení, pretože pracovné prostredie je nejako nevľúdne nastavené a vytvára veľké tlaky. Takže je to asi teda, ako si hovoril, o tých subkultúrnych nejakých momentoch, ako je firma, ako je škola, kde si to môžu nastaviť podľa seba. Ale keď napríklad mám aj vľúdne prostredie v škole, ale nie vľúdne prostredie v rodine, čo je ten absolútny základ. Dokáže napríklad škola prevážiť to, alebo tie stopy, ktoré sú vo mne zanechané už z rodiny? Ja by som to možno trošku začnem z iného konca, ale absolútne nám absentuje ochranné správanie. To je celý princíp. Ochranné správanie vlastne by malo ísť už narodením, ako pristupujú rodičia. Ak sa zanedbá, to znamená, že malému dieťaťu, mne niektorí pacienti hovorili, že oni už v 3 rokoch vedeli, že budú nevedeli čo, ale že budú robiť to, čo rodičia. Budú piť, lebo dopíjali poháre. Mm-hmm. To znamená, pochopili, že ten pocit majú nejaký iný. Toto, keď sa zanedbá, alebo sa ponúkne alkohol, cigarety a tak ďalej v domácom prostredí, tá škola sa môže akokoľvek snažiť, tak to neprebije. Mm-hmm. Ale ak je, a to sú štatistiky, my tie štatistiky sledujeme, tak vlastne sme zistili, že z 5 rodičov 4 nedostatočne komunikujú o závislosti ako takých so svojimi deťmi. Teraz také dieťa príde do školy, škola sa snaží nejakým spôsobom to sanovať, začína viesť nepriateľné rozhovory, ja som sa nie jedných takýchto diskusí zúčastňovala a zistila som, že nie je potrebné s deťmi hovoriť, ale je potrebné
s rodičmi hovoriť. Mm-hmm. Ako náhle je dichotómia vo výchove, tak dieťa si vyberie to, čo mu vyhovuje. Uh-huh. A je veľmi dobré, aby sa tieto brehy spojili a preto aj má význam s rodičmi. Máme napríklad rodičovské skupiny v sanatóriu, kde sa snažíme tým rodičom, ale to už sú rodičia, ktorí majú tie deti viazané na nejakú závislosť, takže tí majú eminentný záujem. Ale štatisticky vychádza, že prvýkrát ochutnaná droga je v domácom prostredí. Ale... Aha. Áno, to my sme boli sami prekvapení. Prváci a dokonca v porovnaní s drogovými látkami, ono vôbec droga je taký čudný pojem, lebo to je liečivo, len u nás je absolútne viazaný len na psychotropné účinky, trošku sprofanované, ale je to tak, preto to aj ja tak používam. Ale že vlastne prvú drogu užilo to dieťa doma a rodičia pomerne nivelizujú tabak a alkohol, čo je veľmi vážny problém. Práve preto, lebo sú horšie drogy. A nechcú o tých, ani deťom hovoriť, ale deti v tých skupinách, ako bolo povedané, sa všetko naučia. Dieťa má otvorené oči, uši, mysel. Uh-huh. A je dobré, aby malo vedomosti a informácie práve z rodinného prostredia. To je teda to prostredie, ktoré to je to najkľúčovejšie. Už potom ďalej škola, práca môžu samozrejme niečo skorigovať. Ale mňa vždy zaujímalo to, že rodičia to vždy tak berú, že no dieťa sa dostane do blbej partie. S tými sa nekamaráť, s tamtými sa nekamaráť. Ja ako dieťa alebo ako puberťačka dobre bola iná doba, ale asi aj iné možnosti. A som sa tiež dostala do kontaktu s kadekým. A vedel, so mnou, a, napríklad, a to sme boli veľmi malé. To sme ešte... To nám ešte odtedy... Nebolo možné sa dostať k drogám v tom veku. Ale že som si nevybrala kontakt s tou zlou skupinou. Od čoho to závisí, že to dieťa, alebo čo deti vedia, že toto je zlé, alkohol je zlý, cigarety sú zlé, že drogy sú zlé, lebo v škole im rozprávajú, zober loptu, nie drogu, super, to im určite... Aj zoberieš drogu, zomreš. Alebo... No a ako náhle hneď nezomre, tak už áno, to bola loža hotovo. A že čo teda v tom dieťati ovplyvňuje to jeho rozhodnutie, že aj pri možnosti dať sa dokopy so zlou partiou to neurobí? Alebo tam je, urobí? Tam je tzv. Pentagon. To sa tak dá nazvať. Ináč toto je veľmi múdre, čo ste teraz povedali, že v podstate každá informácia, ktorej sa ja presvedčím, že klamem, tak vlastne dám návod. To vôbec nefunguje. Ale ten pentagon je veľmi dôležitý. To je osobnosť, či ide o introvert, extrovert, labilný, stabilný, tam je kopec takýchto podnetov. Potom je to prostredie a najmä na prostredie vplýva záujmová sféra. To znamená, ak ja dieťaťu vnútim fotbal a ono chce hrať na husle, tak ho vlastne ponúknem mu z toho života, aby si začal vyberať zážitok. Lebo ten, ktorý robí, ho nezaujíma. Takže vhodná záujmová sféra. V tej záujmovej sfére nachádzam kamarátov, ktorí majú to isté, čo ja. Tie partie sú... Každý má inú záujmovú sféru, nemajú rozvinutú, tak ju rozvíjajú v tej emočnej rovine. A emočná rovina je bezprogramová, je viazaná na zážitok. A to už vždy niekto do partie prinesie tému, ktorou... Hacker a rapper. No to je zrovna taká záujmová, ako ktorá by mohla viesť to. Ale sú. My však my máme veľa hudobníkov. Napríklad veľa tvo máme H-klub, kde máme naozaj známych umelcov, ktorí už niečo znamenajú a sú aj skoro 30 rokov čistí, abstinujúci. Takže mňa vždy pomerne tak vnútorne aj tak trochu naštve, že dostávam stále často otázky, že či sa vôbec dá vyliečiť. A to je pri tom otázka rozhodnutia. To nie je otázka, samozrejme, či to ide alebo nejde. A ja dokonca tvrdím, že keď sa niekto rozhodne, každý sa môže vyliečiť, len musí urobiť to seriózne rozhodnutie a potom, ako mu pomôcť z toho, aby sa dostal, lebo abstinenčné príznaky nie sú príjemné. Dokončili sme ten pentagon? Áno, nedopoviem, len to je v súvislosti s týmto prostredím, by som povedala, hra kľúčovú rolu. A tam je veľmi dôležitý práve ten vstup rodičov. Potom je tam podnet. To znamená, je dôležité, kde bývam, ako bývam, s kým sa moje dieťa kamaráti, lebo ten podnet môže byť čisto nevinný. Potom je to otázka látky samotnej. To znamená, že každý, aj keď si niečo vypijem, džús, tak mám chuť na pomaranč, alebo kávu, kofeín. Proste za tým vždy hľadám nejaký iný účel, ako ten, kvôli ktorému pijem. Niekto pre zdravie a niekto pre excitáciu, lebo napríklad kofeín zvyšuje krvný tlak a dáva taký, takú väčšiu bdelosť. A posledná vec je frekvencia. Poctivý tréning. To znamená, ako náhle v tej partii niečo skúsim, je to nejaký taký nový zážitok a osloví ma to,
ešte som není závislý, ešte sa nič nedeje. Ale dá sa vytrénovať. Áno, ak to opakujem, tak vlastne poctivým tréningom sa musím stať v konečnom dôsledku závislý. Ale je veľmi zaujímavé, čo ste povedali o rodičoch, ktorí ponúkajú deťom aktivity, ktoré ich až tak nenapĺňajú, lebo niekoľkokrát som aj v mojom okolí zažila to, že taký dobrý chlapec, také dobré dievča, natoľko krúžkov chodila a to dieťa v tom strachu, že chce vyhovieť rodičom, je poslušné, poslušné až jedného dňa vlastne chce iný život, lebo iné detstvo, ináč prežívať. Áno, áno, to je veľmi, veľmi dôležité. To je zaujímavý moment. Dorota, ty si mala niekedy moment vo svojom živote, kde si sa mohla rozhodnúť, či sa pridáš k takejto nejakej inšpiratívnej partii v úvodzovkách? Stále. Ešte stále sa to deje. Mm-hmm. Stále mi je ponúkané. Samozrejme. Ale čím si to vysvetľujem? Mne nikto nič nenúka. Áno, dám ti čísla. Ja sa pohybujem v muzikantskej partii, v umeleckej partii aj. Aj? A je bežné, že sa veci zvrtnú a zrazu na stole zrkadlo. Aha. A ja o tom hovorím otvorene, jak je, hej. Ja som si nikdy nedala. Mm-hmm. Napriek tomu mám nálepku feťačka. Hej, ja ťa tak nevnímam. Ty nie, alebo má možnosť sa so mnou stretla. Ale keď na internet, tak motová tá prefetovaná ona a tá feťačka. Ale ja neviem, kde tá nálepka vlastne vznikla. Nech mi niekto príde sa pozrieť do očí, že videl som ťa fetovať, lebo nevidel. Hej. A čo si teda dala v živote? Nič. Nič. No alkohol, cigarety, trávu. No to všetko. Aha, no tak to ale na tom ani rovnako. To neberiem, to ako že len, že skúsila som. A dotýka sa ťa to, že ťa takto označujú? Veľmi ma to trápi. Aj som kvôli tomu prišla o prácu párkrát, že nemôžeme ťa obsadiť do tohto filmu, lebo teraz vyšiel článok, že fetuješ proste. Aha. Akože som vyslovene prišla o kontrakt, o rolu, hej. Čiže že ty zažívaš, aké je to mať túto nálepku. Ja som tá onálepkovaná, hoc úplne zbytočne. A to, je to aj vďaka tomu, že o tom hovorím. Že mňa vždy strašne zaujímala farmácia, mňa zaujímala medicína, čiže mne sa to páči o tom akože hovoriť a skúmať to, hej, a že ukáža, čo berieš a koľko miligramov. Hej, akože mňa to bavilo, ja som aj chcela... Si otvorená tej diskusii, áno, ale ešte spoločnosť to nepochopila. Len 13. komnatu nechávam zavretú, pretože viem, že mám v sebe strašný závislostný gen, vidím to na svojom prístupe k cigaretám, vidím, jak ma to pohotilo. Jak, aj keď nefajčím, som naďalej fajčiar, telom aj dušou. A viem, že otvoriť iné dvere budem na tom rovnako, čiže ich neotváram. Mm-hmm. Lebo viem, že by sa mi to páčilo. To je to rozhodnutie. Ja som sa vedome rozhodla. Ja by som jednu takú dôležitú vec k tomu chcela povedať, že závislosť to nie je len kontakt s látkou. Tam sú tri momenty veľmi dôležité. Poprvé je to užívanie, teraz hovorím všeobecne aj o nikotíne, nejde o to, že len mení vedomie. Druhá vec je ten rituál toho návyku. Idem, zapalím, oddych, s niekým rozprávam, meditujem, veci, ráno na balkóne pozerám slnečný, okolo seba. Slnečný svetla v prúžku. Rozumiem mi? A to je druhá taká stimulácia preto. A tretia vec je stereotyp zaužívaný, asociačné schémy. S ním sa mi dobre, s ňou sa mi dobre. Ja idem a stretnem sa, lebo tam mi to ináč chutí. Mm-hmm. A tieto tri veci sú a tak významné. Psychicky labilní ľudia potrebujú stereotypy. My potrebujeme absolútne stereotypy. Ale aj stabilný stereotyp je veľmi významná zložka v ľudskom živote. A ono... No proste to zdravé. No a teraz keď sa rozprávame, ešte keď ťa máme teda na linke, tak ty vieš, ty vlastne vnímaš svoju možnú závislosť, ale teda ty si závislá ja na nikotíne. Ja som totálne závislá na nikotíne. Na nikotíne, chceš s tým niečo robiť? Alebo ako ja to... nefajčím. Dobre, a chceš, ale povedala si mi predtým, než sme začali. Ja začnem určite, akože to je, ja trpím, ja nežijem. Aha. Ja som 5 mesiacov nedýcham, neteším sa, ja som v depresii. Dá sa toto, pardon, považovať za nejaký typ riešenia? Že človek... Toto je takzvané, ja to nazvem, jak my to nazývame u nás, to je dovolenka od užívania. Chápem, ale to... To znamená, že ja vlastne neužívam nikotín, ale ja sa teším, že ho užívať budem, ale s tým sa dá žiť celý život a už nemusí fajčiť. Dôležité je mať stále krabičku po ruke a mať takéto, že však ja môžem. A teraz nechcem. To je tá schopnosť vzdať sa, to je veľmi dôležitá vec. To, keď človek, a to treba silnú vôľu. To nie je otázka vôle, to je otázka rozhodnutia, ale čo chcem povedať, že
keby ste sa tým vôbec nezaoberali, dneska tie cigarety neotvorím a čo bude zajtra ma nezaujíma, no. Zajtra si kľudne zapalím, ano. Tak som vnútorne slobodná a fakt sa s tým dá žiť celý život. Nemusí to byť takéto ortodoxné, ja abstinujem, nikdy sa nesmiem, to není sloboda. Tak, toto ja to zaujíma, takto mám, že však počkám na tie výsledky spustné a potom sa rozhodnem. Lebo pardon, lebo často sa hovorí, že aj človek, ktorý napríklad prestane piť, je doživotným abstinujúcim alkoholikom. Z môjho pohľadu je to veľmi silná nálepka, ktorá môže toho človeka definovať. A možno mi vysvetlíte, prečo to tak má byť alebo nemusí byť. Z môjho pohľadu je to ako keby nevyriešená podstata. Keď je človek stále ako keby má ten elektronický obojok, ktorý ho nejako drží. Si hovorí, register trestov. A hovorím si, toto je vyriešenie podstaty závislosti, keď ja sa celý život ako keby musím niečoho zriekať, alebo som to len zle pochopila. Skúsim to povedať, to je tak fakt na samostatnú reláciu, ale skúsim len dvomi vetami. Skúsim to povedať pár vetami. Človek nevie a stane sa závislý, zablúdil. Myslí si, že je slobodný. Paradoxne sa stane závislý. To je taký prvý omyl. Rovnaký omyl je v abstinencii. Abstinencia nie je to, že ja chcem a nemôžem. Je to moje rozhodnutie. Ja napríklad nepijem a ja neviem, či budem. Vôbec to neriešim a ja som nepila možno 35 rokov a mám to, ako nepijem. Abstinent to je vynútený ten, kto nepije. A ten vie, že je chorý. A keď sa napije, tak vie, že to môže byť smrteľné rozhodnutie. A sloboda je vtedy, keď ja, to je ako keď, čo ja viem, mám operovanú nohu, tak jednoducho mi lekár povie, ak budete behať, tak prídete o nohu, budete mať barle a vozík. Tak si rozmyslím, či budem behať. A príjmem to, ja musím prijať, ono, každá kríza v živote človeka mi ma prinúti sa sústrediť na podstatné vety a urobiť nové veci a urobiť nové rozhodnutie. A tam je tá moja sloboda. Pre druhého to je nesloboda. A oni si vzájomne nevieme rozumieť v našich slobodách. Jasné, čiže to vlastne veľmi individuálne. Cíti. Veľmi individuálne. Každý to má podľa seba. Čiže môže byť taký ten urputný, celoživotný abstinent, ktorý dennodenne bojuje. Ktorý trpí. A trpí. A je vlastne neslobodný. A je absolútne neslobodný. Tuto má dám. Alebo ale máš svetlo na konci tunela, začneš fajčiť zase. Alebo je to fibrozou na tých plúcach. Je abstinujúci, pretože je v tom naozaj slobodný, je to jeho slobodné rozhodnutie a už vlastne ako keby to bremeno závislosti už dávno zahodené. Áno, ja by som to slovo, ja s ním veľmi málo operujem, triezvosť je oveľa lepšie, lebo abstinent je nálepka chudák. To je tak vnímané, že nemôže. A pritom a z toho dôvodu sa takto aj pozerá. No to bral cigarety, tam mne triezvosť neprichádza do úvahy. Ja som triezva, aj keď budem fajčiť krabičku denne. Čiže... To je to isté, ale tam zase je dôležité pre mňa, že prečo fajčím a prečo by som... To je otázka rozhodnutia, čomu dám väčšiu váhu. Ak svojmu dieťaťu, aby neprišiel o mamu, už to má iný charakter. No to je dôvod jediný. Áno, lebo tá diagnoza, čo ste povedali, to je závažná vec. No. A ja keď si to teraz dám na misku váh, tak vlastne si musím tá povedať, by nezavážila, čo je bez dieťaťa. Áno, áno, preto som dieťa vyťahla. Jasne. Každý si musí, a to pomysel, a náhodou sa niečo stane, dieťa ma opustí, odíde do Ameriky na celý život, tak potom je tá pravda, či sa k tomu vrátim, alebo a nie. A nie je to forma vytvárania tlaku na seba, že robí to človek? Alebo je to dieťa ešte najlepšie. Neprestane, začnem fajčiť. Minule som to povedala. No nie, či toto je funkčné, či to nie je nejaký tlak, ktorý nás môže vyčerpávať z dlhodobého hľadiska. Tlak je vždy, aj ráno musím stať. Tlak je, nie je nepriateľ. Okay. Tlak je kamarát, ktorý mi ukáže, teraz môžeš niečo urobiť ináč. Keď to vnímam ako tlak, tak i v živote chcem iné robiť. Aha, to je a potom je to nepriateľ. Čiže to na nás, ako, či si povieme, že musím alebo môžem. Alebo chcem. A to je musím a chcem, to sú úplne dve odlišné takže kategórie. Tlak je kamarát, to je zaujímavá zmena prízmy. Andrej, ty si sa chcel zapojiť. Povedal, že aj moja úzkosť je môj kamarát. Tak... A som sa chcel zapojiť, ale je to problém, pretože veľa rozprávate. Ale ja by som chcel upozorniť na to, že nie každý vie o svojom prežívaní tejto témy tak otvorene rozprávať ako ty. A tu sa vlastne dostávame ešte do inej úplne roviny. Presne, do úplne inej roviny. Obešil sa mi kamarát, ktorý mal psychické problémy a riešil ich alkoholom a drogami, namiesto toho, aby šiel na vyšetrenie a bral lieky. Tak a na to natlakovávanie sa a jednoducho tvárenie sa, že to je inak, ako to naozaj je, tak to je napríklad veľmi štandardné správanie v pracovných kolektívoch, kde sa všetci tvárime, že teda sme lepší, ako sme, pretože sme výkonnejší, ako sme a tak ďalej. Máme tu tendenciu jednoducho sa prezentovať inak, ako to naozaj prežívame.
No a to samozrejme vytvára ešte iný tlak. A keď sa k tomu ešte pridá tlak toho prostredia na to, že to je správne, že si ten výkonný, neomylný, dokonalý, úžasný, šikovný a skromný, no tak potom samozrejme to je zase aj ten nesprávny tlak, ktorý môže človeku ublížiť. Takže človek sa nemôže brať Xanax. Ako... Niekedy je mu naozaj ťažké vzdorovať. Jasne, čiže hovoríme, že tlak je kamarát vtedy, keď je to ten náš osobný, ktorý si vieme nastaviť, aby sme fungovali, lebo ja sama sa ráno rozhodujem, že vstávam. To je ten tlak kamarát a toto je zase ten tlak nekamarát, ktorý vyplýva zo spoločnosti. On sa javí jak nekamarát, ale udrie mne na tú slabinu, ktorú ja nemám v sebe dostatočne pomenovanú ako pravdu. Alebo spracovanú. Čiže to, čo mi je... Spracovanú, pomenovanú. To znamená, že keď mne, lebo napríklad mňa nikto neprinútil si vypiť. To je to. A vnúkajú ma, tak už povedia o mne, že nepijem, takže menej, ale vnúkajú ma a ja poďakujem. A tak, jak poďakujem, ten druhý zvýši tlak. Keď poďakujem a on sa stiahne, som dobre poďakovala. A to je moje rozhodnutie. Ale keď hovoríme o týchto tlakoch, ktoré naozaj vedú napríklad k vyhoreniu, k rôznym depresiám, poruchám, pretože nechcem to teraz tak hovoriť, nemám na to dáta, ale že doba na nás vyvíja tlak, lebo musíme byť taký onaký dokonalý v tej práci. Ako si z tohto tlaku urobiť kamaráta? Alebo ako ho využiť pre svoj prospech? Ja vám môžem povedať skúsenosť. Začína to prvým malým krokom, ktorý neberiem vážne. Ja to vidím napríklad na neverách vo vzťahoch. Každý partner všetko vedel. Nikdy sa nestalo, že sme hovorili novinku. Ale nevenoval som tomu pozornosť. Čiže mňa to nutí oveľa senzitívnejšie začať vnímať svoje potreby a to, čo ja potrebujem v sebe prijať alebo zmeniť. A ten tlak mi len ukazuje, kde sa mi to už navrstvilo. Ja poznám len kamaráta. Samozrejme, že sú také, ktoré sú nepriateľné, ktoré neviem zmeniť, ktoré majú pre mňa nezrozumiteľný charakter. Takže o toch nehovorím, lebo však teda doba je taká, jaká je. Ale ja hovorím o takých, ktoré viem vplývať a ktoré viem zmeniť. Čiže ten tlak je môj informátor. Vytvára na mňa tlak. To je podnet. A ten ja vždy hodnotím pozitívne. A vy sa... Áno, hovor. No, a napríklad doktor Černák, ktorý dlho riadil pezinskú Pinelovú nemocnicu, vlastne v Pezinku, čo je najväčšia psychiatrická nemocnica na Slovensku stále, tak on hovorí o veľmi peknom termíne, že duševná imunita. To znamená, že samozrejme, že v konečnom dôsledku záleží od toho, že ako ja som schopný s tými podnetmi, s tým tlakom vlastne sa vyrovnávať, ale určite je iné, keď som v prostredí, ktoré má nejakú povahu priateľskú, otvorenú, kde jednoducho môžem otvorene hovoriť o čom chcem a pomenovávať vlastne svoje pocity. A keď si to na tých váškach dáme na druhú stranu, vlastne také prostredie, ktoré je autokratické, ktoré je veľmi direktívne, kde vlastne všetci musia byť dokonalí a vlastne radšej nikomu nič nepoviem a budem sa seba prezentovať ako dokonalý človek. Takže a niekde medzi tým je vlastne tá duševná imunita. Hovorili sme o deťoch. Ja mám rád takú vetu, že teda keď sa pozriem na svoje deti, tak keď si spočítam, že koľkokrát som im ja povedal, že niečo majú robiť alebo nemajú robiť, tak ja mám pocit, že vlastne my ich vlastne nevychovávame tým, čo hovoríme, ale tým, ako sa správame v skutočnosti. To je jedno, koľkokrát im čo povieme. Čiže my im vlastne ideme príkladom. Ale to neplatí len voči deťom. To platí vlastne v každej skupine ľudí, kde človek, keď nie je autentický, jednoducho tak sa nejakým spôsobom pretvaruje, tak každý to vidí predsa. Každý to vie rozpoznať. No a z toho potom vznikajú rôzne teda nedorozumenia, pochopiteľne. A môžeme sa opýtať, možno je to taká veľmi nejaká banálna hypotéza, ale že keď človek vyrastá už v rodinnom tlakovom prostredí, je pre ňo prirodzené si potom nájsť aj povedzme profesné tlakové prostredie, lebo je mu to nejakým spôsobom zrozumiteľné a blízke. Ja by som tam videla skôr takú väzbu s únikom, že také dieťa uniká a vlastne celý život tak, jak keby bolo nespokojné, lebo vlastne keď je vyvinutý tlak, tak cíti, že mu není dobre. Miesto toho, a to teraz sa dotýkame rodinného prostredia, ale naozaj je štatistika jedna, čo robilo Centrum vedecko-technických informácií, kde hovoria, že v podstate rodiny úplné, čo je paradox, čo som bola prekvapená aj ja, oveľa lepšie informujú deti o závislostiach, keď hovoríme o drogových, práve otcovia. A pritom vieme, že teda rozvody, rozchody a teda oddelené rodičovské výchovy vlastne ako keby bránili tomu kontaktu. Tie matky sú starostlivé, ale menej komunikujú. To ma napríklad prekvapilo. Ďalšia vec, že rodičia synov
oveľa viacej toho syna ako keby chránia, viacej ho informujú. A zisťujem, že 13-14 ročný už je väčšia prevalencia dievčat v kontaktu s drogami. A prečo? Že už to že je, sa od nich očakáva, že sú prirodzene zodpovednejšie? To je emočné, to, tam je veľa vecí, tam môže byť veľa podnetov. Jednak dievčatá emočnejšie reagujú, chlapci sú skôr, kto hodí vysoko, dievčatá sú kto proti komu. To všetko súvisí tak nejak s tou emocionálnou vybavenosťou. A to sú zaujímavé veci. Tá by som povedala, predikcia vývoja, ja ju vidím za takých 40-50 rokov, že sa to úplne otočí, že bude oveľa viacej závislých žien ako mužov v alkohole. To už zo 16:1 kleslo na 4:1 a zase je to nižšie číslo. A pri drogových závislostiach je to teraz zhruba 3,5:1 vo vekovej kategórii 30 a viacej rokov. A u týchto malých je to už opačne, že už dievčat je 30% a 28%. To sú pre mňa veľmi ako naozaj podnečné čísla. No práve preto, že sa rozvíja tá nespokojnosť v rodinách, napätie, doplňujúce rodiny, moje, naše, tvoje. A to všetko nejakým spôsobom ovplyvňuje ten vývoj. Málo sa hovorí. Deti nevedia o tom. Deti by mali vedieť, ale to, čo dieťa potrebuje vedieť, aj o drogových témach. To není téma tabu. To je tabu, o tom sa nehovorí, to je zlé, ale dieťa nevie prečo. Na drogy, tak ja mu to stále mu odpovedám. No jasne, no, tam treba. Treba pravdivo. Len ako si hovoril ty, že asi tá prevencia nie je o tom, že mám doma absolútne neharmonické prostredie, nefunguje manželský vzťah, deti vyrastajú v napätí a ja im hovorím, že drogy sú zlé a že by nemali brať drogy, ale to, ako žijeme, že čo je vlastne tá ideálna prevencia, či už ja v rodine, alebo čomu sa možno venujete aj vy ako organizácia? Zase to je, dám takú všeobecnú odpoveď, podľa mňa platí vlastne, lebo rodina je malá komunita. Hej, pracovné prostredie je nejaká väčšia komunita, škola je nejaká iná komunita, ktorá sa tiež skladá z nejakých žiakov, učiteľov, rodičov. Čiže ak hovoríme o takejto nejakej komunite, tak to, čo nie sme naučení, je rozprávať sa o naozajstných veciach. Hej? Že nejdeme jednoducho po podstate veci, lebo je to veľakrát ohrozujúce, lebo sa možno, že bojíme, že či vôbec sa o tom vieme rozprávať. Keď si predstavíme človeka, ktorý má závislosť, tak vlastne akým spôsobom na neho máme reagovať? Čo mu máme povedať, keď vlastne tomu nerozumieme? To je ďalšia téma, ku ktorej sa dostaneme. Čiže to formovanie toho prostredia je aj v malom. A to má byť založené na tom, že zase každý vieme pochopiť, že príjemné prostredie je lepšie z tohto hľadiska aj pre závislosti, ako to také nepríjemné, také direktívne. A schopnosť vlastne, a v čom je tá finta? Tá finta je v schopnosti počúvať. Schopnosti počúvať a nie radiť. Nie každý rozhovor musí byť o tom, že ja sa musím vyjadrovať k tomu, keď o tom nič neviem, keď neviem nič o závislostiach, tak prečo mám niekomu hovoriť, že čo má robiť? Ja mu to neviem povedať, ale to, čo viem spraviť, je, že ho viem počúvať. Mm-hmm. A to je strašne veľká hodnota, ktorú keby sme do dôsledkov prinášali vlastne aj vo svojich rodinách, aj v iných komunitách, tak by to malo úplne blahodárny vplyv na tú povahu, na tú kultúru vlastne toho prostredia. A to je vlastne tá prevencia. Z veľkej časti je to tá prevencia. A ty už teraz vlastne hovoríš o tom, že máme niekoho závislého vo svojom okolí a to je veľmi dôležitá téma, k nej sa dostaneme a tam bude Dorota aktívnejšia asi v tomto rozhovore, ale ešte keď sa bavíme o tej prevencii u detí, tak asi podstatné je, že majú priestor sa vôbec rozprávať. U nás doma sa vždy rozprávalo o všetkom. A zrazu v tom balíku toho rozprávania sa o všetkom sa dalo rozprávať o drogách, o sexe, o hocičom, lebo sa obávam, že možno teraz, keď nás vidia nejakí rodičia, ktorí s deťmi nekomunikujú, lebo nemajú ten návyk, tak mali by sme 16:30, dajme si rozhovor o drogách s deťmi. A zrazu je to vlastne úplne neprirodzené. Ale možno sa taký, že vypnite to. Ale že možno aj majú ten záujem, ale že komunikácia ako taká je asi tou prevenciou, lebo tam sa aj tie drogy zrazu dostanú. Keď sa bavíš o všetkom, tak... Paradoxne rozhovor začínajú vždy deti, len rodičia ho nepočujú a nechcú počuť. Lebo je dobré dieťaťu nevnúcovať témy, ale dieťa so všetkými témami príde. Sama. A keď z televízie, z internetu, 1,5 roční už vedia manipulovať so sociálnymi sieťami. Už vedia, čo je príjemné podľa zvuku, farby, muziky. Syntetika nefunguje, ale funguje zaujatie. A myslím si, že toto je škoda. Ďalšia vec je, my pripravujeme vlastne deti na kontakt s drogou. Nealkoholické pivo. Ja som sama videla
pivo, štvoročné dieťa, nealkoholické pivo, čo urobí. A ešte keď budeš veľký, dáš si. Čiže sa teším na to. Ja vytváram zážitok pre to. A to isté funguje s cigaretami. Tam sú aj také teórie o cigaretách, že sú nie všetky obsahujú nikotín, ale už vieme, že aj THC môžu. Čiže to všetko je jeden veľký balík. Pardon, v akom veku sa už u vás niekedy vyskytujú deti so závislosťami? Takto, my sme len pre dospelých, mm-hmm. ale začali sme asi tak možno už pomaly aj 15-20 rokov a ja hodne sa snažím o tom hovoriť, lebo ja by som povedala, že počiatok zmeny správania, nehovorím hneď o liečbe, nemám to rada, lebo nie každý musí hneď byť závislý a deti už vôbec nie, ale počiatok liečby začína od rodinného príslušníka, ktorý to vidí. Nie od toho, komu je dobre, ale tomu, kto vidí. A takto mi prišli rodičia a najmladší v rodine mal 7,5 roka. Mm-hmm. To bol chlapec, mal brata, asi o 4 roky staršieho, no a ten nosil domov marihuanu a začal fajčiť. A kokain, znovu, ani nevedel, že vlastne čo to je, ten mal okolo 8-9 rokov. Mm-hmm. A môžem vám povedať, že tí rodičia spolupracovali a behom mesiaca sa ten návyk zmenil. Mm-hmm. A začali úplne inak komunikovať. Takže aj tým chcem veľmi povzbudiť, aby nikto nelámal palicu, aby to nikto nevidel ako zúfalstvo. Je niečo zanedbané. V rodine, u mňa, u teba, ideálne je začať vždy od seba, lebo na druhom všetko vidím, na seba nie. Aj keď si dám 3 zrkadlá okolo. Takže veľmi odporúčam vždy od seba, lebo to viem ovplyvniť. Druhého neviem ovplyvniť. Mm-hmm. A tým pádom ovplyvňujem celé prostredie. Keď sa vrátime k tej prevencii, ktorú máte aj s osvetou teda vo svojom pláne s Ligou za duševné zdravie, ešte sme trošičku skáčeme, ale ešte ma zaujíma to, ako keď nás napríklad teraz počúva nejaká firma, čo je, alebo niekto, kto zastupuje nejakú firmu, čo je určite spoločnosť pre veľa ľudí, ako môžu pristúpiť k tejto téme, aby sa tam človek cítil otvorenejšie? Čo konkrétne sa dá robiť? Je to podľa môjho názoru veľmi jednoduchá a primitívna odpoveď na to existuje. To je téma vlastne ako destigmatizovať. Destigmatizácia znamená, že z niečoho už nie je stigma, čiže sa ľudia vedia o tej téme rozprávať, o ktorej sa predtým nevedeli rozprávať. No a na to, aby to dokázali, tak je potrebné neustále vlastne prinášať tie témy a kvalitné informácie. To je úplný základ všetkého. My robíme, máme to akože koalícia firiem za duševné zdravie, je tam skoro 40 firiem, je to koncept, kedy vlastne pravidelne poskytujeme nejaké informácie. No a jednou z tých tém sú aj závislosti. Hej. Čo vlastne my robíme v skutočnosti je, že dávame podnety ľuďom, aby sa rozprávali na základe kvalitných informácií o témach, o ktorých by sa inak nerozprávali. A to je vlastne celé. Tam naša úloha konci. Ktorá možno je práve tá, ktorá spôsobuje tlak tým zamestnancom. Presne, tá je úplne najlepšia. Lebo oni chcú od nich, aby boli najlepšie a tá makali. Tá je úplne najlepšia, lebo v momente, kedy táto firma povie, že duševné zdravie ich zamestnancov firmu zaujíma, tak vlastne dá tak akože hlavu do slučky, keď sami povie sebe, sami no. sebe, lebo vlastne zároveň povie, no a keď vodu kážem a víno pijem, tak poďte po mne. Mm-hmm. Hej, že jednoducho, áno, tak hovoríš, že ti záleží na mojom duševnom zdraví a toto robíš. A musím robiť v nedeľu. Okay. A funguje to? Funguje to. Robili sme množstvo seminárov napríklad na tému závislosti na alkohole. Mali sme obavu, všetci v tej firme mali obavu, že tam určite nikto nepríde, lebo to je taká téma, lebo však vlastne alkohol je všade problém. To je úplne opačne, to je v skutočnosti. Ľudia to práve že ocenili, práve že prišli, práve že to sú jedni z najsledovanejších týchto workshopov, ktoré sa touto témou zaoberajú, lebo každý v skutočnosti to vníma ako problém. Ľudia vedia, že to je problém, že nemajú k tomu dobrý postoj úplne. Že každý má v rodine niekoho, kto s tým má väčší alebo menší problém. Jednoducho to nie je pravda, že by sa o tom nechceli rozprávať. Možno, že len nemajú vlastne... Nie sú tí, ktorí dajú ten podnet a čakajú na tak. ten podnet. A to je vlastne úloha zamestnávateľov. Úloha zamestnávateľov vo vzťahu k duševnému zdraviu po všeobecnosti, podľa môjho názoru, je upravovať pracovné prostredie, aby malo taký charakter, aby sa ľudia nebáli rozprávať o duševnom zdraví a nezdraví. Ak toto sa podarí, to je možné urobiť iba v prostredí, ktoré je otvorenejšie, demokratickejšie, participatívnejšie,
kde angažovanosť a motivácia ľudí je lepšia. To je vlastne všetko to, čo HR-isti potom v skutočnosti túžia. A cez to duševné zdravie je možné odomknúť vlastne cestu k takémuto prostrediu. Čiže už to nie len o tulivákoch a o tom, že sa... Vlastne taký team building, ale stále prebiehajúci. No, a o tom, že sa kolobežkujeme po chodbách, ale že ideme trošku aj po nejakej podstate tak, toho, čo nás môže trápiť. A keď si hovoril o tých rodinných príslušníkoch, už sa dostávame teda aj k Dorotke, ale najprv ma zaujíma, že či sa venujete aj povedzme rodinám, ktoré majú závislých spolu rodinných príslušníkov, či aj oni dostávajú od vás nejaké návody na to, ako k ním pristupovať. Tak my máme aj takú podstránku o alkoholizme na našej stránke, takže niečo v tejto oblasti robíme, ale my združujeme iné organizácie, ktoré priamo v poli, nie, in the field, jak sa to povie, v teréne, v praxi, vlastne sa venujú špecificky týmto aktivitám. Čiže Liga samotná ako v tomto neposkytuje nejaký servis. To, čo poskytujeme, je, že máme linku dôvery Nezabudka, kde môže každý aj s problémom so závislostiami zavolať a sú tam vyškolení ľudia, ktorí mu vedia pomôcť. Aj pokiaľ môj blízky má problém so závislosťou a neviem, ako pristupovať. Presne tak. Dorotka, tvoj brat je závislý? Áno. Jemu by prekážalo, alebo prekáža, keď o tom hovoríme? Alebo... Určite by mu to prekážalo, asi mi vynadá, ale to už aj urobil veľakrát, ale tak však nemusíme odhalovať jeho identitu. OK. On nechce prestať kvázi, čiže... čiže tam... Aký máš ty voči nemu postoj? Čo cítiš, keď o tom hovoríš, keď sa bavíme o tom, je to brat, s ktorým som nevyrastala. Čiže ja som ho spoznala na kare, keď nám zomrel náš otec. Čiže není to také, že z detstva nejaká väzba. Tam iný vzťah. Je to iný typ vzťahu, áno. Každopádne ja to berem ako chorobu. Ja ho neberem, že Ježiš, to je hajzel, on všetkým ublížuje a tamto mu ukradol. Ja to berem proste, že to je ťažko chorý človek, tak jak niekto má rakovinu, niekto na toto, tak on má takúto hroznú chudák chorobu. Hej, no strašná choroba, je to, robí mu toto a celé okolie kvôli tomu trpí. Hej. Ja si myslím, že keď vieme, že tá závislosť je choroba, a myslím, že to asi vieme, tak sa k nej tak ale aj k nej tak pristupujme. A to aj v rámci legislatívy, že vlastne, ako, dobre, je to choroba, že ten človek nemá ísť do basy, on má ísť na liečenie. A ne, že ne. Proste, že on povie, že ja nejdem a ide do basy. No, musíš na liečenie. Že... A to si človek dnes môže vybrať, či ide na liečenie alebo do basy? No, tak on to urobil. Išiel radšej do basy. Hej, že ako... A hneváš sa na ňo? Alebo ako ty máš... Nehnevám, lebo je chorý. Čiže ty máš čo? Je to pochopenie. Keby sme mali definovať tvoj vzťah k nemu, je to, že pochopenie. Určite. Ja mám ho veľmi rada. Je neskutočne vtipný, šarmantný človek. Myslím si, že... Čo týka humoru a talentu, najviac dedil z otca on. Akurát to proste wasteuje, hej. Ale ja ho mám veľmi rada. A v svojom spôsobom si ho veľmi vážim za jeho hrdosť a zanovitosť. Že akú má. Aj to, že ešte vlastne vôbec žije. Lebo však fetovať od 15. prvú lígu a mať 45 a žiť je tiež akože docela výkon. Hej. A prepáč, a teraz sa dostávam k tomu, že vieš podľa teba ty... Alebo... aspoň typnúť alebo nejak odhadnúť, že prečo sa to jemu udialo, lebo akože to asi nie je náhoda. Tým, že som ho nepoznala vtedy a nevyrastala som v tej istej rodine, tak to neviem až tak veľmi posúdiť. Hej? A boli tam traja, no a dvaja nefetuje, jeden fetuje. Prečo to tak je, to neviem. Ale prečo teraz nevie prestať, to chápem úplne jasne. Akože on nemá absolútne žiadny príklad z dospelého, že... nejakého, že však vrátim, neviem sa k čomu vrátiť. Čo sa vráti? K osmiankovi? Však on mal 15, keď začal, hej, že k čomu on sa má vrátiť? On nezažil dospelý život bez fetu, čiže vlastne to musí byť strašne úzkostné, akože chcieť začať niečo, teraz čo poviem, do nejaké práce, alebo čo im tam povieš, ak nemá ani maturitu, nebo čo, vieš, že jak začneš? No ako, ja viem, že vy to tak máte nejaké oddelené rodine, ale ako celkovo blízky k nemu pristupujú, alebo strašne veľa ľudí ho zavrhlo. Veľa ľudí povie, že ako dobre, on je debil, on s tým nevie prestať a tým pádom, keď ty neprestaneš, ja už sa s tebou nekamarátim, hej? Ja to takto nemám. Aj mňa okradol, hej? Akože, ale ja to tak nemám, že keď neprestaneš, tak pre mňa neexistuješ. A ja si myslím, že aj veľa aj rodičov robí takúto chybu, že keď, tak a bývajú, že je gej a už si pre mňa není môj syn, hej? Že to nesmieme zatvárať dvere proste tak, ľuďom s akýmkoľvek problémom. A teraz je to otázka, lebo niekedy hovorí sa, že
treba ho vyhodiť na ulicu, lebo vtedy sa spamätá a vtedy pochopí, čo má urobiť. A dokonca to možno aj niekde zafungovalo, ale aký má byť ten prístup najbližších, keď sa takéto nie? To je veľmi individuálny, ale priznám sa, ja veľmi oceňujem vaše otázky, ktoré smelujú práve na vás. A už hovoriť o tom je veľmi bolavé, lebo v podstate on sa môže trápiť. My nevieme, čo on reálne prežíva. Lebo on má zúžený priezor v podstate len na jednu tému. A keď len toto zoberiem v úvahu, to je, keby som ja jedla celý život iba jedno jedlo. To netreba vidieť nejako ináč. Celospoľočenský my stále vnímame človeka, ktorý berie drogy ako za blbca. Mm-hmm. Poviem to je úplne ľudovo. A pritom to sú najviac citliví ľudia. Mm-hmm. Dovolím si povedať, že závislý človek je jeden z najviac citlivých ľudí. Oni keď sa odliečia a otvoria tú svoju 13. komnatu, tak to sú neskutočne vzácni ľudia. Mm-hmm. A ja ich mám doslovne rada a preto aj teraz, keď to počúvam, tak veľmi oceňujem ten pohľad jednej sestry, ktorá si to všetko uvedomuje, nevie do toho zasiahnuť. Poviem vám, že mnoho rodín zachránilo svoje dieťa, keď mu dali jasný ultimátum. Všetko pre teba urobím, ale musíš ísť cez liečebňu. Všetko urobím, to ti pomôžem a musíš sa ísť liečiť. A on keď niečo chce, ide a zistí po pol roku, že vlastne to není také zlé. Takže nerozhoduje motív, ktorý ma dostane na liečbu, ale rozhoduje, či si ja tu vezmu, tú liečbu vezmem. Je počuť, že nechce si ju zobrať. Možno, nechce prestať. Možno nestretol ešte v správnej chvíli správnu myšlienku. Lebo tá myšlienka mi môže zmeniť život. A dovolím si povedať, že aj v mojom živote, a neni som závislá, bolo veľa myšlienok, veľa je pre mňa dve a viac, to neni, že tisíc, ktoré mi zmenili život. Napríklad, koho som sa rozhodla urobiť otca mojich detí. To sú všetko myšlienky. A jedna môže byť chybná, že sa rozhodnem v 15 užiť drogu, ktorá mi zafunguje. Jasne. A teraz je každá myšlienka druhého, ktorá dokáže toto zvrátiť vzácna. A podstatné sú asi tie myšlienky najbližších. A doslova myšlienky, lebo asi sa na tom zhodneme, že pochopenie a prijatie toho človeka, aký je, je to najdôležitejšie, čo by tam asi malo byť. Áno, podaná ruka, ale podaná ruka tak, aby bola záchranou už ako... Nie tlakom to, zase. Tlak nepomáha. Mm-hmm. A k tomu rozumiem správne... Podaná ruka s podmienkami? Podaná ruka, ani podmienky. Podaná ruka znamená... Podaná ruka znamená, viem, keď toto robíš, že mi odídeš, ja sa trápim, ja preto, aby si ty neodišiel, viem iba toto urobiť. Mm-hmm. A čo to je, to už musí každý hľadať. Áno, lebo niekedy nevieme úplne rozlíšiť to, od to, čo cítime, od toho, čo hovoríme. Čiže my, keď niekomu povieme, mám ťa rád, chápem ťa, ale vnútorne sa na toho človeka hneváme, on ten tlak aj tak cíti. Čiže aj to naše choď na liečenie, keď to povieme s pochopením a s prijatím, má úplne inú hodnotu, ako keď to povieme s tlakom. Ano, rozumiem tomu správne. Áno, to presne. Cítia. A oni to cítia. A on vie, že keď ja mu poviem, neprejdeš. Ja som mala jedného pacienta, čo prišiel k nám, kde sa rodičia boli zúfali. Mal 17 rokov, dnes je čistý, 15 rokov určite. A povedali, cez naše dvere prejdeš iba vtedy, keď pôjdeš do ambulancie. Mm-hmm. A nehali ho sedieť na rohoške pred dverami. Chodili susedia a že máte tu syna, ja viem, on vie, ako sa dostane donútra, len mi povie, že ide. A sedel tam takto 2 dni a jednu noc a na večer druhého dňa povedal, ja idem. Prišiel a po pol roku, jak som to mohol, že ja to, čo verím, a mám skreslené vnímanie, ja si myslím, že to je moja pravá emócia. A potom dojdem na to, a to sa aj nám deje, že jeme úžasné brinzové halušky 15 rokov, prídeme na jeden salaš, kde sú úplne iné a si povieme, no tých 15 rokov brinzových halušiek nestalo za to. A to je vlastne hľadanie toho prístupu v živote. Ale keď ste hovorili o tých rodičoch, čo nechali syna sedieť na rohoške, tak v podstate, keď to môžem tak nejako zhutniť a zhrnúť, môžeme aj niekoho nechať 3 dni sedieť na rohoške, ale keď s láskou. Vieme, prečo to robíme. A s láskou. Tak. Presne. A niekedy si tú lásku zamieňame za to, že veď a chuďatko, ale veď poď dnu. A vlastne prevalí sa to naše ego, ktoré nechce trpieť pri pohľade na toho dotyčného. A zrazu to už nie je o láske. Ano. Takže láska vie byť niekedy o rohoške. Áno, okay. Áno. A vy ste aj skúšali aj takéto všelijaké veci? Ja som to jeho mame navrhovala, že asi by to
mala urobiť, keď už má také problémy s ním, aké má? A myslím si, že ona to nedokáže, že proste, že... Ale presne, ako ste povedali, možno to ešte nie. To nedokáže. Možno ešte nie. Mám, a ja mám už aj s tým skúsenosť. Ja ešte vám poviem taký najsmutnejší prípad. Prišiel za mnou jeden otec a prišiel, že nemám to komu povedať, ale mne sa uľavilo. Syn sedel na 8. poschodí na okne a povedal, keď mi nedoneseš drogy, ja skočím. Ten otec asi 2 roky chodil. A potom si povedal, synku, urob, čo potrebuješ. Uh-huh. A ten chlapec skočil von a jemu sa uľavilo. Uh-huh. To je, a viem si predstaviť rodiča, ktorý je tak zúfalý a tak má vyhradené limity, že to nevie spraviť. A preto my s rodičmi máme neskutočnú trpezlivosť a snažíme sa im tie cesty ukazovať. Si tiež nestačí, by som ho nechala tej ohoška, to je syna mojho. To je ťažké. Túto slabosť priznávam, no. To sú potom súboj dvoch slabostí. No. Za rohoškou, pred rohoškou, no. Ale už ako asi, keď ešte chceš k tomu niečo povedať, tak povedz, mne je to stále také, že sa rozprávame o niekom, kto tu nie je, ale so všetkým rešpektom. Kto by s tým asi ani nesúhlasil, ano. Ale však to je dobre. Ja tam mám nad tým taký vyšší cieľ, že ak to niekomu pomôže, ak to niekoho odradí od drog, alebo mu pomôže sa s tým vysporiadať, tak to splnilo účel. OK. A ja dúfam, že to bolo pochopené, že sa bavíme o niekom s absolútnym rešpektom, s absolútnym pochopením. Ano. A priznám sa, že aj s láskou, lebo ano, isto. Ľudská bytosť je ľudská bytosť. Všetci máme niečo, s čím by sme mali pracovať alebo mohli pracovať. A to je zase tá otázka, že ako môžem ja vedieť, či som závislá na niečom. Alebo či mi hrozí závislosť. Vieš? No, to nie je otázka na mňa, hej, to je otázka na vás, ale tam je, závislosti sú niečím špecifické oproti všetkým ostatným témam, akože depresia, úzkosti a všetko možné iné, o ktorých sa, alebo vyhorenie, hej, ktoré sa hovorí ako keby o duševných poruchách, lebo tá komunikácia so závislým človekom vyžaduje áno, počúvanie, áno, pomocnú ruku, ale... Ten cieľ má byť, že jednoducho choď niekam, kde sa o teba postarajú, aby si mal šancu vôbec sa vyliečiť, pretože to tvoje vnímanie je zúžené. Ale tá komunikácia s človekom by zase mala byť taká, že však treba mu povedať, že mám o teba starosť. Hej? Mm-hmm. Že jednoducho mňa to trápi. Ja tým trpím, ale nerozprávať potom len o sebe, ale že preto, lebo mňa to trápi, tak jednoducho ti podávam moju pomocnú ruku, aby si niekam išiel a môžem ísť s tebou. Môžem ťa tam odprevadiť. A pardon, toto, že mňa to trápi, prepáčte, že to skáčem, nie je tiež opäť vytváranie nejakého a teraz ako by zbytočného tlaku na toho človeka, že to teraz, lebo ja trpím, choď na liečenie? No nie, tak nemá ísť na liečenie preto, lebo ja trpím, pretože ale je úplne férové, keď mňa to trápi, tak keď mu nepoviem, že ma to trápi, tak som voči nemu zasa neúprimný. Áno. Hej, a keď som neúprimný, som neautentický, tak vlastne zasa sa ja pretvarujem a to každý spozná. Hej. Čiže v nejakej rozumnej miere... V podstate vysvetľuješ svoje konanie. Áno, v rozumnej miere komunikovať svoje emócie. Áno. Ale aby to nebolo o mne zase. Hej. No ale myslím si, že odpoveď na tú tvoju otázku z takého laického pohľadu, myslím si, že je taká, že ľudia športujú, ľudia behajú, ľudia všetko možné robia, ľudia aj od vzťahov vedia byť závislí, sú nelátkové závislosti, látkové závislosti, od práce, hej, existujú workoholici. No tak pokiaľ to všetko viem robiť tak, že to neubližuje môjmu zdraviu ako komplexu, to znamená, že zdravie je nielen fyzické zdravie, je to aj sociálne vzťahy, schopnosť mať partnerské vzťahy, mať rodinu, schopnosť vytvárať nejakú hodnotu, hej, skrátka naplňať svoje potreby, no tak to asi viem do istej miery zvládať. V momente, keď niečo z tohto začne trpieť, čiže už sa ani s nikým nerozprávam a chodím len behať celý čas a nad ničím iným nerozprávam, len nad tým behom, tak asi niečo nie je dobre. Problém je v tom, že keď toto začnem zažívať, tak ja si to neuvedomujem, tak. Že sa mi to deje. To je ten problém. Uh-huh. A tam je tá kľúčová úloha tej komunity a rodiny, aby vlastne povedali tomu človeku, ale nie preto, že čo ti šíbe, však veď akože rob so sebou niečo, lebo mne sa to nepáči. Ale nastaviť zrkadlo trošku. Ale nastaviť trošičku zrkadlo takým citlivým spôsobom a presne pomáhajúcim a počúvajúcim, tak myslím si, že to je to, kde my vieme vlastne zistiť, že či máme problém alebo nemáme. Mm-hmm. Lebo sami na to na sebe jednoducho nevidíme. A neexistuje tam v tom vývoji závislosti nejaká skulinka, kde ešte viem sama na to prísť? Tak určite všetko. Niečo hrozné vo vúcenu. Ja vidím, že fajčím
veľa. Jasne. A no, lebo ja vidím, že to je nezdravé. Ja, ale veľa není závislosť. Aha. Množstvo nerozhoduje. Ja som mala jedného závislého, ktorý každý piatok potreboval mať v chladničke. Jedno, maximálne dve piva mu stačilo. A raz mu tá žena to pivo tam nedala. Pol kuchyne rozmlatil. Uh-huh. A prišiel v pondelok, že či je to normálne. No není. Zistil, že keď to nemá, tak má abstinenčný príznak. Uh-huh. A jeden fakt ale je, lebo to je to, čo sme hovorili, to aj v bežnom živote je. Proste keď napríklad niekto na stretnutie so mnou príde neskoro, ja ho tam čakám, ma to rovnako trápi. Je to v prejave úcty. Ja ťa mám rád a ty miesto toho, aby si bol so mnou, ideš do krčmy. To nie je len o tom, čo robím, ale aj o tom, čo nerobím. A to, čo nerobím, to je tá výzva, že mi v niečom chýbaš. My máme tendenciu poukazovať, čo robíš zle, čo máš zmeniť. Ale to, čo by som s tebou chcel, to už nehovorím. A to je to pekné. A ľudia, keď objavia pekné, tak sa tešia. A nie každý musí objaviť to pekné v závislostiach. Čiže nehovorím len o tom, že neber drogy, lebo sú zlé, ale poďme toto robiť. Keď už je závislý, samozrejme už si vybere iné. Ja si myslím, že tá najhoršia závislosť momentálne pre deti sú asi tie mobily, hej? Alebo to je asi taká najrozšírenejšia. Sociálne siete. Sociálne siete, no. Mobily a toto. A tam práve človek vidí, že veľmi vážny. Tam sa bavíme o podľa mňa o kľudne o takom strašnom defekte ako pri kokaine na detskom mozgu. Akože ale prečo len na detskom? Ja mám pocit, že na dospeláckom. Ako no ja a na detskom už je to také, hovoriť. Že aj možno aj nezvratné to môže byť. Ok, vieš, ok, toto, jasné. No. A že tam vlastne dochádza k tomu, že aj keď dobre hráš tá edukačnú hru, alebo tá tvoja malá závislosť s tým displejom ti ale znemožňuje ísť sa bicyklovať. Fyzicky sa nedá robiť toto aj sa bicyklovať so mnou a opekať si v pekačku. Hej, že vlastne o toľko toho prichádzajú tie decká. A Andrej, to je prúser. Ty si spomínal veľmi širokú škálu tých závislostí, že keď ja verím v to, ja napríklad mám takú skulinku, keď viem o sebe, že aj nejdeš dobrou cestou. Takže možno, že to vedomie seba, keď človek ho nejako kultivuje, tak je možno schopné aj zachytiť možno nejaké narastajúce signály niečo a tie závislosti môžu byť naozaj pestré. Ano. Závislosť na človeku a na vzťahu úplne akože explicitné. Ale keď sa bavíme teraz o niečom, čo naozaj táto doba prináša, tak sú nejaké top závislosti, ako si ty naznačila, sociálne siete, no, mobil. Je to to, čo je na prvom mieste v tých novinkách? Rozvíjanie emócií s irreálnym svetom. Uh-huh. A to je všetko, čo tam spadá. A obávam sa, že nebude to dlho trvať, ale rozpadnú sa rodiny, začneme fungovať izolovanie, už sa to deje, lebo nebudeme vidieť hodnotu v tom, čo robíme, ale hodnotu v tom, čo prežívame. A virtuálny svet naozaj poskytuje. Dnes deti hrajú fotbal dvomi palcami. A už nezoberem tenisky a nejdem sa potiť na ihrisko. A to je zaujímavejšie. Je tam viacej zážitkov, je tam viacej hráčov. Viem hneď si to zmanažovať. Mm-hmm. To musím úplne... Že realita je nudná. Čiže skratka. Začne, áno, šedý život. Ak ako náhle príde šedý život a začne tento virtuálny byť ten úžasný a my k tomu neuveriteľne spejeme, aj to podporujeme. My nedorástli sme mentálne na technológie. To ide mílovými krokmi, a my to máme tendenciu urýchlovať, virtuálne sa to dá, reálne sa to nedá, čo ja reálne urobím, sa zadýcham, keď som není natrénovaná a som skončila, kdežto tam môžem 5-6 hodín udržať sa v tom, takže ja to vidím veľmi zle a vidím to práve v tom, a o tom je dobré hovoriť, si myslím, a už mám teraz zase, čo k nám chodia do sanatória, rodičov, a prichádzajú s tým, že deti 6-7 ročné, on mi kradne mobil, čo mám robiť, zakazovať? Ja tvrdím, že zákaz absolútne nič nerieši. Naopak, ja by som ho nehala a viedla rozhovor, aby to dieťa som naučila triediť, správne sa rozhodnúť a vedieť sa vzdať. Podľa mňa toto, keď sa všetci naučíme, tak v tom momente z toho života si začneme vyberať to, čo nám naozaj prinesie hodnoty. No, a lebo... to je, myslím si, že zmyslom. Keď hovoríš o tých zážitkoch, lebo človek cíti istú slasť, keď povedzme je na tých sociálnych sieťach, lebo veľmi rýchlo je tam veľa pekného, zaujímavého. Ale keď človek dokáže seba vnímať, je to iná kvalita pocitu, ako keď cíti naozaj radosť a naplnenie. Áno. A ako satisfakciu. Ako sa dá naučiť odlišovať v sebe tú slasť, ktorá je tiež veľmi príjemná a veľmi rýchla, a to, že cítim ozajstné
by som povedala, až šťastie. No to je jedno slovo. Výkon. To znamená, že musím podať výkon, najčastejšie fyzicky. Ako náhle podám fyzicky, ja neviem, jak iný, ale napríklad neskôr, keď som to študovala, som objavila prečo, ale ja som sa vždy učila v chôdzi. A prirodzene mi to super išlo. Keď som sedela, som bola jak mrkva, ktorá je na jednom mieste a čaká, kto ju nahryzne. Ja píšem texty v chôdzi. A v chôdzi. A to je vlastne dynamika. A všetko, čo nás zasycuje, je statické. A to je úplne to najtriviálnejšie. Mm-hmm. A ja, keď to poviem ešte možno trošku kvetnatejšie, tak ja keby sa nám zvyšoval záujem v živote a máme nejaké iné požiadavky, ale bez výkonu. Bez reálneho výkonu. Že to chceme získať okamžite. A dnes sa vieme spojiť s New Yorkom. Koľko to trvá? 2 sekundy. Kým otvorím fľašu, to trvá 3 sekundy. Kým niečo si ušulám, koľko to trvá? 4 sekundy. Nie dlho, ja strašne zle som šulala vždy. Ale áno, rozumiem, čo hovorí. Ale to je zaslížený joint, že? Ale pozor, ja som v živote nič neušulala, lebo som úplne čaptava. To ma v podstate uchránilo pred zaslížením. Venujete aj tej prevencii, keď som sa rozprávala aj s pánom Knutom, tak vy máte vyslovene aj ako také desatoro. Niekde sa to zhoduje s týmto, čo práve pani Žemličková hovorila, že to vlastne udržuje to naše duševné zdravie, keď toto vieme rozlišovať. Tak áno, len tam je každé desatoro je, že to je super si ho prečítať. Na druhej strane trošku to tak zaváňa takými dobrými radami do života, ktoré ešte nikomu v živote nepomohli. Hej, lebo za to, že ja si prečítam, že niečo nejako má byť, všetci vieme, že máme viacej športovať, všetci vieme, že nemáme užívať drogy, všetci vieme, že máme žiť zdravšie a nemáme žiť nezdravšie. A koľko z nás to naozaj robí? To nie je v tom, že my by sme nemali tú vedomosť o tom, ale možno, že nemáme zážitok, ktorý by nás presvedčil o tom, že to naozaj tak je. Hej, že sa to vlastne naozaj dá. A to podľa mňa súvisí presne aj s tými sociálnymi sieťami, čo ste hovorili, že samozrejme, že to je problém našej doby. Evidentne áno, a keď ešte bude metavers, v ktorom ľudia budú, predstavte si, že by sme mali my teraz takéto stretnutie s okuliármi a videli by sme to, čo ako keby teraz vidíme a sedíme každý na inom kontinente. Toto ešte len bude problém. Myslím, že pred 50 rokmi by sme museli sedieť v šenku a ľudia by sa nás pýtali otázky a celé by to tam vrelo. Otrasná predstava. No, otras. Ešte, že presne tak, ale keď to takto vlastne budeme zažívať, čo určite naše deti budú zažívať, aj my to podľa mňa už budeme zažívať, tak vlastne, že čo je tá alternatíva toho? Že samozrejme, že my s tým budeme musieť fungovať. My nevieme teraz fungovať bez telefónov, nevieme bez počítačov fungovať. To je jednoducho súčasť nášho života. Naše deti vyrastajú, si neoddelujú, že toto je internet, toto není internet. To je jeden svet, ktorý sa nedá, neexistuje bez toho internetu. To je jednoducho tak. To je už iné, ako my si ešte pamätáme, keď nebol internet. Oni si už nepamätajú. No. No ale v čom spočíva tá pridaná hodnota toho iného nevirtuálneho sveta? Oni to musia zažiť a my musíme sprostredkovať ten zážitok. A to je podľa môjho názoru sa týka nielen detí, ale aj formovania pracovného prostredia zase. Že akým spôsobom vlastne my komunikujeme? Veď musíme mať nejaké alternatívne zážitky, ktoré nám sprostredkujú ten iný pocit. Pardon, ten iný pocit, ten skutočný oproti tomu virtuálnemu svetu. Pokiaľ my nebudeme mať zážitok, že ten skutočný svet je lepší, no tak ho jednoducho nebudeme vyhľadávať. Ja som zažila deti, ktoré prišli na dovolenku s rodičmi na Maledivy. V prvých 5 minútach sa zavreli na izbu a nevyšli 2 dní. Boli na Maledivách v marci, kedy tu bola pandémia, hrozné počasie, beznádej, strašná. Ale tak to je zase asi aj o tom vzore doma a čo sa doma bežne robí. Ako vás tak počúvam, ako sa o tom rozprávame, tak sa dá vždy akože povedať, čo by mal robiť človek, nemal robiť. Ale pokiaľ nie je fakt v kontakte so sebou, tak si ani nenájde to desatoro, ani nenájde niekoho, s kým by mohol o tom debatovať. Takže ako tá prevencia je stále niekde v nás a možno v nejakom tom prostredí, ktoré nám je nastaviť zrkadlo. Preto má zmysel napríklad osveta. Hej, to je vo všetkých západných krajinách existujú štátne programy na to, aby jednoducho o týchto témach sa rozprávalo. Aby v médiách jednoducho zaznievali. Aby boli programy, kde sa rozpráva o veciach, aby sa v komunitách o tom rozprávalo. Skrátka, hľadajú sa nástroje na to, aby neustále boli tie podnety, lebo je to dôležité a treba sa o tom rozprávať. U nás to tak nie je.
Hej, my jednoducho, áno, je to nejaká nezisková organizácia, Liga za duševné zdravie a nejakých pár iných, ktoré sa toto snažia robiť, ale v živote od štátu na to nedostali ani korunu. No, na druhej strane máme také, že taký v sebe taký zakotvený, že čo je štátne zlé, hej? Čiže no, v podstate... No, to je v poriadku. Áno, to je v poriadku, ale tá osveta je... movement tu teraz. No. Ale to je podstata tej osvety. Preto je tá osveta strašne dôležitá, aby ľudia mali podnety, aby sa zaoberali témami, ktoré sú dôležité. A aby aj chápali, že sú to témy, ktoré sa možno týkajú ich, že to zrazu tak sa niekde prepojí. Čiže takto nie je doba zlá, je aká je. A je na nás, ako budeme vyvažovať to, čo doba ponúka, alebo čo ponúkajú sociálne siete a tak ďalej a tak podobne. A čo s tým urobíme my. A ešte takú zaujímavosť sme zabudli povedať. Že tak, sme sa bavili, že aké sú novinky v závislostiach, tak ste odhalili novinku, o ktorej som netušila, že je to aj u detí na školách, tak to je možno, že aj také varovanie pre rodičov alebo upozornenie. Teraz neviem, čo máte na mysli. Tabak. Žuvací tabak, áno. Poviem vám úprimne, že pre mňa novinkou bolo skôr to, keď sa otvoril svet a zistila som, že aký vážny problém je porno. To by som dala ako samostatnú tému, čo ale je skôr pre dospelých, ale aj deti už o tom veľa vedia. Ale žuvací tabak, to je tabak športovcov viac menej a veľmi starší súrodenci, športovci doma v každej rodine, po väčšine niekto sa tomu venuje, aj veľmi rozšírený. Ale není to najhoršie zlo. Ja nedelím na dobré a zlé, tak ako som si všimla, že aj z diskusie, aké by sme delili na drogy a marihuanu, ale je to len a všade závislosť. To znamená, na to, aby som sa lepšie cítil, potrebujem volačo. Možno, keď by sme tak chceli každý o sebe naozaj vážne pouvažovať, je obrovskou výhodou, ak si to viem vyrobiť sám. Kedykoľvek, kdekoľvek, chodí to so mnou. Keď je to viazané na nejakú látku, alebo na nejaké správanie, alebo na mobil. Teraz každý bude variť. Tak si myslím, že už to prináša kopec problémov. Čiže my ľudia máme v sebe dostatok všetkého, čo by nás malo naplniť šťastím, pokiaľ si to vieme v sebe nájsť, sa na to napojiť a s tým fungovať. Proste máš meditovať a chodiť po horách. Nepotrebujeme. Som presvedčená, a nekúpiť si malú laboratóriu. Každý má recept v sebe. Pre mňa aj tá meditácia je už trošku niečo externé, alebo aj tie hory. Je to také, že musíš ísť na hory, aby si bol spokojný. Čiže v MHDčke byť šťastný sa dá. No, môžeš meditovať, môžeš. Aj to je potom téma, že čo je to meditácia. Čo by ste, alebo takto, to ma zaujíma, vy ste na niečom závislá podľa vás? Takto, každý vie, že není na nič závislý. Takže tú otázku by som nedávala, ale ak sa pýtate na nejaké látky, tak som nikdy ani nič neužívala. Dobre, a čo nebrala. Je vaša taká externá radosť? Ja športujem. Ktorá keby nebola, tak by ste boli veľmi športujem. Smutná. Ja si neviem predstaviť život, že by som nešportovala. Robím všetky možné športy a dokonca tvrdím, že ani vek není ten, ktorý by mi to mal zabrániť. Ale nie si závislá. Neriešim to. Zatiaľ ma to neobmedzuje do tej miery, že by som to preferovala viacej ako svoje povinnosti. Okay. Ináč to je takéto hlavné kritérium. By som povedala, podľa čo, lebo ste tú otázku položili, by ste sa... No, workoholici. Napríklad. Ale ako náhle preferujem niečo extrémne na úkor, tak je to rizikové. Dobre, takže... A v tom momente odporúčam zvýšiť pozornosť. To je vždy tak. A to je tá skulinka, kde človek môže možno aj na sebe vidieť, že už to niekam speje, kam by to nemalo. Ty máš tie cigarety. Nemám momentálne, teraz áno, budem mať. Je to jediná závislosť vlastne látková, akej som kedy podľahla. A ja si myslím, že je o mnoho horšie, ako sa podáva. Že vlastne sa to bere také, že cigarety, bože, však to je z toho sa nezblázniš, z toho sa nevznikajú bitky a rozvody a proste. A patrí to medzi tie banalizované drogy, tak jak alkohol. Tak jak alkohol. Ja som inak zámerne, a to teraz aj pre vysvetlenie našim divákom, o tom alkohole veľa nehovorila, lebo k tomu bude samostatná diskusia. Takže toto bolo skôr o drogách, o závislostiach ako takých a o alkohole ešte hovoriť budeme aj práve na tú tému, prečo je to také bežné, normálne. Možno ja hlavne... som rada, že sa im podarilo znižiť tie tresty za marihuanu. Na to sa dlho čakalo a som rada, že sa to stalo. A ja si myslím, že keby sa podarilo, aby za tie drogy neboli žiadne tresty, že by to strašne, strašne pomohlo, aj keď to sa asi u nás nepodarí. Napríklad ten môj brat, on vlastne
koľkokrát pácha kriminálnu činnosť, ktorej dôsledky cítime my všetci a nemuseli by sme. Že vlastne akože nás odbremeniť od toho, že by on nemusel kradnúť, nech to kúpi legálne a nech nám pre Boha dá pokoj. Mm, tak to je zase na ďalšiu tému. Áno, to si teraz otvorila aj úplne iné dvere, ktoré... Pošatí sa nám to. Ktoré ja v tejto chvíli zase zatváram, lebo nemáme na to... Ale aby mali oči na čo rozmýšľať. Áno. Ale platí jedna vec. S čím si ľudstvo nevie poradiť, to zlegalizuje. To bolo vždy tak, aj to tak bude, len to dlho trvá. Aha. A dekriminalizácia je, teraz je veľká diskusia, či je to legalizácia, alebo nie je. Však je nezmysel, keď je niekto chorý, aby som ho ešte aj išiel potrestať. To, čo ste hovorili, že to sú veľmi citliví ľudia, neviem, či ste videli film Múdrosť traumy, ale tam sa hovorí, tam sa nakrúcalo v base s ľuďmi bezdomova na ulici, ktorí sú práve mnohí bezdomova na ulici, lebo sú drogovo závislí, lebo majú nejaké svoje psychické poruchy, lebo zažili nejaké traumy a sú veľmi citliví a v podstate tí najstraumatizovanejší ľudia zažívajú najviac traumy od nás, od spoločnosti. Takže to je to, čo sme hovorili o tých nálepkách. Ale Andrej, tvoju závislosť sme ešte nejako neprebrali. Alebo... Ja by som fakt mohol, že menej robiť. A vieš, prečo to robíš? Chceš byť pochválený, chceš určite dostať odozvu. Určite, áno. Určite 100% aj preto, áno, aby som bol zachrumkavý, a určite preto, lebo si myslím, že teraz akože bez mňa to nepôjde. Jasne. Áno, určite sú tam všetky elementy tohto prítomné. Ale teda akože snažiť sa s tým bojovať, ale fakt by som mal menej. Ja to mám asi podobne. Ja som si preto dala takéto kolečko, aby sme sa sami trošičku tak zľahka onálepkovali. Aby... Začali ste odo mňa. A začal som, lebo ste hosti, tak samozrejme. Tak som to uzavrela, áno, ja mám tiež. Ja mám tiež svoje, aj takéto, ja som nevedela, že či to je podstatné. No, áno, ja to mám tiež s tou prácou a tiež rozmýšľam nad tým, prečo, lebo chce byť človek odmenený, aby mal pocit, že je hodnotný, že to, čo robí, je dôležité prípadne, že svet by sa bez neho nekrútil, ale zase si to všetko uvedomujem, takže som v tej skulinke mojej niekde sa pohybujem. No tak sme sa onálepkovali, aby sme možno dali týmto aj taký odkaz, že tie nálepky podľa všetko stigmatizujú a komplikujú akýkoľvek proces liečby, alebo dokonca môžu ešte niekoho aj nakopnúť k tomu, aby akceleroval v nejakej závislosti. Neviem, či chcete na záver niečo povedať, takzvané kľúčové posolstvo, alebo sme povedali všetko, čo je potrebné v tejto téme. Ja by som chcela všetkým povedať, ne každého berú individuálne. Mm-hmm. Tak ja by som chcel zase tiež teda povedať, keď už si povedala, takže ja by som chcel povedať, aby sme mali trpezlivosť a počúvali tých ostatných. A nechceli hneď radiť. A neraďme, keď nerozumieme normálne, len počúvajme. Aj keď si myslíme, že rozumieme, neraďme. Ja to zľahčím. Mm-hmm. Ja by som povedala, ja prejem každému, aby sa dobre naučil triediť odpad, to zlé, čo v živote nechce, aby nerobil, a zostane mu to šťastie. A to si myslím, že každý vie nájsť. No, či vie, no. Vie, hovoríte, že vie. Keď triedím odpad, tak áno. Ale je tam veľa balastu. A tam potrebujem tú pravdu. A vtedy tam zostane. To riešim, že či ľudia vedia úplne, čo je odpad. Ale áno. Aj viem, čo mi vadí. Áno. Každý vie, čo mi vadí. Keď sa človek naozaj počúva, tak idem do reštaurácie, toto si dám. Uh-huh. O tom to je. Celý život je o tom. No teraz som sa zase dostala k tomu, že niekto si povie, áno, fľašu borovičky si dám, toto chcem, ale tak to už je, ale tam už sme inde, ale tam už je ten život predtým dôležitý. Tá mentálna mapa, kde sa čo, aký kód uplatnil, ale ja hovorím o tom prvom kroku. Tak, kým ešte vieme. Kým, áno, keď hľadám tú cestu. Tak kapela, čo nevie skončiť vesničku, vieš, že stále robí ten kredenc. Dobre, končím tento rozhovor. Tak nie, lebo ja to tak nemám rád, keď sa ešte rozvinie. No ale čo je toto? Dobre, práve preto. O tom to je tá tvorivosť a to je ten krásny život, že zas príde nová myšlienka, no. Ale musím to vytriediť. A musíme to ukončiť hlavne. Ale pre tie ďalšie myšlienky budú aj ďalšie diskusie, ktoré nebude... A moja závislosť na jedle ma nepustí. Áno, a my musíme ísť jesť. Tak, a veríme, že vám táto diskusia niečo dala a ja ju naozaj uzatváram, napriek tomu, že sa tu ešte dejú nejaké polodiskusie. Ďakujem riaditeľke sanatória AT v Bratislave Jane Žemličkovej. Ďakujem pekne. Ďakujem Dorote Nuotovej. Ďakujem Andrejovi Vršanskému, ktorý je výkonný riaditeľ Ligy za duševné zdravie, za to, že ste si našli čas a že sme hádam vyslali do sveta nejaké podnety pre možno vaše zmeny postojov, možno pre nejaké vnútorné alebo aj vonkajšie diskusie a ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia. Získajte exkluzívny obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My diskutujeme.
Viac informácií na myregiony.sk.